Wszystkie nie wypłynamia! Každý robí američanou prácu, ale neviem aké, ale prvo hovorí. A ako vyriešiť kostýmy? Najlepší dnešný materiál. Molita. Molita. Už tak viete, prečo som vás zavolal? Nie. Opakuje sa to každý rok. Každú chvíľu čakám, že to prepukne. Bývalý majiteľ musel kvôli tomu zavrieť. A nie len on. Toto je kronika tohto domu. Aniky? Čo tam máte na to, hajzli tam straší, alebo čo? Človek balí za náhry. To je krv.